Vzdialenosť 49 míľ od mesta. Čas príchodu presne o 8 večer. Zapísané? Jasné. Dobre, priprav sa. Bude tam veľa ľudí a budeme musieť ukončiť celú túto party. Narodil som sa pripravený. Čaute? Prišli sme zastaviť túto party. Jedlo zadarmo? Už som tu. Áno. No, asi už nie som ladná. Kámo, si v pohode? Takže sme čakali celú hodinu, aby všetko zjedli dvaja idioti. Si robíš zo mňa srandu. No, zrejme tých 20 míľ cesty bolo k ničomu. Pôjdeme za Za to... toto neplatíme. Dobrý deň všetci, tu je Skicár, detektív svetovej úrovne a reklamný model. Unavený z toho, že nevidíte predmety také, aké naozaj sú, vo všetkých detailoch, tak s týmto evolučným produktom vaše problémy zmiznú ihneď. Predstavujeme vám Visiontron 6000. S touto šikovnou malou vecičkou uvidíte skutočnú krásu týchto predmetov. Neveríte nám? Tak si vypočujte, čo hovorí jeden z našich spokojných zákazníkov. Povedzte iba niečo ako, toto je veľmi dobrý produkt. Áno, je to veľmi výborný produkt a mali by ste si ho kúpiť. No, nie je to úžasné? Chyťte si telefóny a ovládače, pretože práve teraz máme špeciálnu ponuku. Ak si objednáte teraz, získate 3 Visiontron 6000 za cenu jedného. No, na čo ešte čakáte? Zavolajte ihneď. Fúha, som riadne plná. Asi už nemám miesto na dezert. Ale ja hej. Dve bežne pohár od zmrzliny priviazané snúrou. Cíti to tiež niekto? Ach, ahoj kuráce kejdielko. Hej, kde je podlaha? Čo to?